Také vedľa smutného. No, to keď dáte dokopy to... No, ale dopadne dobre. No, okay. Tak ale počkajte, už by sme tu... A je Terezia Vancová. Poďte, zazvoní. Je tam zvonček. Není tu zvonček. Tak zapískaj tam, zatrúbte. Však máme tu na bicykli. Zatrúbte, volačo. Dobrý deň, čo to máme? Jaké to meno? No však oni. Juro Šimek. Dobrý deň. Čo je? Pustíme vás psov? To je nejaký dobráčisko. Je nejaký zlatý doberman. No, jaký pekničký doberman. A čo vy ste? Čo chcete? My hľadáme len nejakého Jura Šimeka. Reku, že či tu bio, jaký si ty pekný doberman. Ja už nemám ruku. No, ale nevadí. To je taký pekný doberman. Viete, my by sme mu to mali do vlastných rúk doručiť, ako čo? Ten už tu 20 rokov nebýva. Ale keď sa mi dostane do ruky, je si manažer. Čo vám takého urobil? No, stále mi lopty hádzal do zahrady. Až sa prehádzal do Švajčiarska do hádzanej. Lumpisko. Trhaj britva! No, počujete, ja neviem ako vy, kolega, ale ja do Švajčiarska z Terezie Vancovej nejdem, ale ja. Juraj Šimek patril k hráčom Lokomotívy Trnava a k úspešným hádzanárskym reprezentantom, ktorí začínali v Trnavskej Orlovskej záhrade pod trénerským vedením Karola Degnára. Už v 19 rokoch písal históriu hádzanej v Československu. Bol to jediný hráč, ktorý hral súčasne za juniorskú reprezentáciu ČSSR do 19 rokov, do 21 rokov a za národné mužstvo ČSSR. V roku 1977 hral na majstrovstvách sveta vo Švédsku. V reprezentácii odohral celkovo 55 zápasov. Podielalo sa na postupe reprezentácie z B do A kategórie v roku 1981 vo Francúzsku. V roku 1989 odišiel do zahraničia, kde jednu sezónu profesionálne hral a neskôr trénoval mládež i mužov. Po 6 rokoch s hádzanou skončil a venoval sa rodine. Predovšetkým synovi, ktorý začal hrať hokej a dnes je reprezentantom Švajčiarska v hokeji. Do Trnavy sa Juraj Šimek vždy rád vracia v dňoch trnavského jarmoku, aby sa stretol s chlapcami, s ktorými pred 30 rokmi hrával pod vedením pána Karola Degnára za Trnavský dorast. Dámy a páni, privítajte Juraja Šimeka. Povedali sme si, že si budeme týkať, že to je športové. Vidno, že si hádzanár, takýto stisk. Ešte si to aj do 11. budem pamätať. Juraj, aj nám povedz teda takú najzákladnejšiu vec, lebo ja keď som si čítal takú dlhšiu verziu tvojho životopisu, ktorá ma veľmi pobavila, tak si tam častokrát spomínal proste ľudí, ktorým si za niečo vďačný. Tak kto teba priviedol k hádzanej a k športu vôbec? No tak k športu celkové, ja som začal už ako chlapec, od 6 rokov som v škole začal robiť gymnastiku, rok som gymnastiku robil, potom som rok chodil na plávanie a s chlapčiskami jasne futbal na ulici a na základnej škole, vtedy to bolo také dobre, že medzi školami súťažné, boli to ľahká atletika, futbal, hokej, všetko som hral. Ale k hádzanej som sa dostal fakticky, keď som bol asi 8. 9. a vtedy ma jeden môj sused, ktorý bol starší odo mňa, mi povedal, že poď na hádzanú, že tak v školke hrávaš, tak som išiel sa pozrieť, kde to je na Slávi. A tam som sa dostal do rúk pánovi Degnárovi, ktorý, musím povedať, že on zmenil, alebo respektíve mi ukázal cestu života, že ktorý sme si mali vybrať. Nachádza sa tu teraz? Pán Degnár je jasne medzi prítomnými. Tak ja myslím, že mu zaslúži sa jeden potlesk pánovi Degnárovi. Povedz nám, Juraj, aké sú kroky, aby sa mohol človek stať profesionálnym hádzanárom? Čo, keď tak
rýchlo si prebehneš ten čas, čo muselo byť? To je, v profesionálnom športu sa človek dostane, musí mať sebadisciplínu, pretože to je jedna tvrdá práca, denná. Nemôžeš odpočať, musíš sa zrieť určitých vecí, čo sú ako napríklad alkohol, alebo nočné výlety, všelijaké. Ty to máš veľmi podobné ako chirurgovia, tí tiež majú takú askézu, takže ste podobne na tom. Hej, že taká taký tvrdý drill, hej? Je to tvrdý drill, ale ja si myslím, že to záleží aj od osobnosti, pretože každý človek je iný, každý dokáže zniesť alebo nezniesť, dokáže sa boriť tými problémami alebo neproblémami. Ja som pracoval tvrdo, môžem povedať, vtedy bola taká metodika trénerská. Nikto to neskúmal, nebolo to lekárske podložené. Tréneri skrátka si vymysleli dačo a trénovali. Keď poviem vám, ja vám poviem príklad taký, ktorý bude každý tu poznať. Keď zoberieme si napríklad CSKA Moskva v hokeji, tam bol ten Tichonov z pozície moci, komunistický aktivity boli. On čo povedal, práskol s bičom a takto sedel. Tam to fungovalo. A kto chcel s ním pracovať, tak bol proti nemu. A ten vypadol. A on si vymyslel, mal som takú možnosť sa stretnúť s jedným bývalým jeho hráčom, Bíkov sa volá, Vyacheslav Bíkov, som s ním rozprával o Švajčiarsku a ten mi rozprával, oni trénovali jak Navy SEAL. To je jak americký námorec, to je strašné. Ale oni boli odolní. No. Nikto sa nepýtal, že aké následky toho zanechá na tebe, ale určite nie je také strašné, jak na tej paletke. Ja keď som čítal ten životopis, tak tam bolo častokrát spomenuté, že si prichádzal do takého konfliktu so školským systémom. Ty si bol tiež taký trošku taká tvrdá palica. Pochopili sme, že si mal veľa energie a nejako tá školská pedagogika to nevedela spracovať. A ty si hľadal spôsoby, jak vlastne tá atomová elektráreň v tebe má fungovať a občas sa tá V2 zbúrila. Ja by som to povedal tak trnavsky. Mal si problémy v školách vo všetkých, alebo vlastne mal si. To ja som nemal problém fakticky. Škola mala s tebou. Ono to bolo takto, ja poviem, to sa stalo raz mi. Vtedy sme boli, jak by som nazval, že v pubertálnom veku. Dievčatá tam boli v tej triede, každý sa dievčatá, zaujímavé pre dievčatá. A mali sme tam takého jedného novopečeného profesora telesnej výchovy. A vtedy sa zakazovalo nosiť dlhé vlasy, a on nosil fúzy a dlhé vlasy jediný a nás katoval za to. Ne? A on chcel pred tými dievčatami takisto byť frajer. Sa mu čudujem ešte dneska, pretože on už bol fakticky dospelý, aby sme boli 16 rokov. Práve. A tam som došiel do takého konfliktu a ma chcel vyhodiť z triedy a skúsil to a sa mu to nepodarilo. Ja myslím, že toto môže byť na všetky tvoje príhody. Povedz nám, Juraj, tvoje naozaj najdôležitejšie víťazstvo. Myslíš šport? V športe. To, že už si spravil poriadok v škole, vieme. Tak najväčší úspech som považoval vždy. Som sa stal v roku 1980 majster Československa, hral som vtedy za VŠ Košice. To bol prvý a posledný titul, ktorý som získal. Okrem toho som, jasne, v Trnave sme skončili raz druhý, raz tretí, strieborná, bronzová medaila. Potom som z Košic po 3 rokoch odišiel do Prešova. V Prešove som hrával 7 rokov, tam sme takisto horšie a v tretí nikdy neskončili. A môžem povedať, že tam sme, taká bašta sme boli prešovská, že ani jeden zápas sme nehrali doma. Všetky dôležité víťazstvá predchádzajú, ale dôležité prehry. Vieš si aj na to spomenúť, ktoré boli také dôležité? Že ťa bolela tá prehra ešte aspoň týždeň. Tak to týždeň neprebolelo nikdy, pretože v športe to sú pády a vzostupy a to ide rýchlo za sebou a to jeden profík to musí vedieť odbúrať. Stalo sa odháknúť preč, zabudnúť na to, ide sa ďalej. Jasné.
Ty si odišiel z Československa v 89. tak? Pred ešte nežnou revolúciou. A odišiel si do Francúzska. A ako si to vnímal, že zrazu si odišiel a tu sa stávali tie všetky zmeny? Ako si to v tom Francúzsku vnímal? No to sa tak stalo, že ja som presne, tá revolúcia bola v novembri a ja som odišiel v auguste. Som prišiel tam do Francúzska, prvé, čo mi Francúzi povedali, že sa musím učiť francúzsky, pretože tu sa inak nerozprával. A ja som tedy tak dosť vedel po nemecky a mal som na takých dvoch spoluhráčov, ktorí pracovali vo Švajčiarsku, ale bývali vo Francúzsku, tak tí vedeli tak lámano, tak sme sa tak dohovárali. A tak som išiel s jedným chalanom, ktorý bol vtedy zranený na meniskus a chodil na rehabilitáciu, bol to Arab. On bol z Maroka a vedel len arabsky a anglicky. Takže ja po anglicky som nevedel, akurát Coca-Cola, Marlboro. Takže to bola ťažká komunikácia, tak som s ním chodil na tú rehabilitáciu každý deň a som si robil taký notes a som si písal, čo je toto, čo je toto, čo je toto, čo je to. A som si písal, ako sa to píše, ako sa to číta a čo to značí. Za 2 týždne som mal v hlave napísaných, čo som si napísal, mal v hlave zafixovaných 180 slov bez súvisu. Boli fúzy, oči, pohár, ponožky, stolička a tak. A s týmito 180 slovami som chodil každý deň ráno s trénerom na kávu, tam som zobral francúzske noviny a hľadal som tie slova, ktoré som poznal a skúšal ich takže pospať. No, ono sa tomu smeje, ja vám poviem. Ale ja vám poviem, že ja som potom išiel na Vianoce domov a som cestoval z Bazíliu, som letel do Zürichu a z Zürichu do Prahy. A v Zürichu prišla za mnou stewardeska a sa ma spýtala švajčiarsky Grüezi, wollen Sie eine Zeitung lesen? A ja som jej ako rozumel, ale ten tlak tých Francúzov bol taký vysoký na mňa, že som nebol schopný na tú nemčinu prešaltovať a tak som jej po francúzsky povedal, že no, merci, že vyrial français journal. A ona išla za tým svojím kolegom a jak som jej počul, že prosím ťa, chod za tým Francúzom, ten nevie po nemecky. Ale tie začiatky boli také presne, aby hovorili, jak tá revolúcia sa stala, tak oni prišli za mnou a mi hovoria, že komunistov u vás bijú. A ja, no určite. A prídu Rusia za 5 minút je poriadok. Na druhý deň mi to znova hovorili. Komunistov u vás bijú. Ja som videl v televízii, ale ja som tomu nerozumel, lebo som francúzštinou, ešte som nebol tak ďaleko. Tak som zatelefonoval mojej manželke do Prešova a som sa jej pýtal, Oli, čo sa tam deje? A ona mi hovorí, nič, čo by bolo? Pretože tá revolúcia prišla za 2 týždne tam. Tak jasné, ja som sa celý dostal potom na Vianoce domov, ma pustili na týždeň a ja som prišiel do Košíc, som vystúpil z lietadla a som išiel do Prešova. Som prišiel do Prešova a tam po ulici išli takí dvaja a kopali fľašku po zemi. Ja som pustil ten kufor a on že, čo si ani normálny, že prečo? A oni mi hovorili, však je demokracia. Ja hovorím, bože, kde som to? To mi všetko ušlo, pretože ja som bol len ten týždeň doma a za ten týždeň som počul len od toho dačo a po týždni som musel vrátiť, pretože som musel zase hrať. Takže mne to jeden začal absolútne ušiel, ja vôbec neviem, jak sa to tu začalo a neviem, či sa tu vôbec už skončilo. Ty si potom, Juraj, šiel vlastne vo Francúzsku a potom si sa dostal do Švajčiarska. Hej? Ako to bolo vlastne? No, tak to bolo s tým, že ja som v tom Francúzsku odohral jednu sezónu, ktorá bola veľmi úspešná. Som veľmi dobre tam hral a tam to je publikované jasne a tí Švajčiari tam dočítali sa. Jedného dňa som tam sedel na pive a naraz tam prišlo auto, vystúpili dvaja. Povedali mi, Monsieur Šimek, chcete ísť ku nám? Boli z Bernu. Ja som porozmýšľal, že no dobre, že skúsim. Oni ma pozvali na týždeň, že by som prišiel na týždeň do Bernu, že mi ukážu mesto, ukážu mi mužstvo a tak, že sa môžem rozhodnúť. Tak som týždeň strávil v Berne, som si popozeral pekné mesto, všetko. A som povedal, OK, máte ma. A bol si tam 8 rokov, hej? Nie, ja som v Berne už 24 rokov. 8 rokov si robil trénera. Pardon, no jasne. A mňa by zaujímalo to,
aký je podľa teba správny tréner, aké musí mať predpoklady a či je dobrá vlastne v športe, teda tréneri, či majú radi takú demokraciu vlastne v športe, alebo vlastne, či sa to dá nejakým spôsobom možno aj porovnať. Takto ja poviem. O tréneroch rozprávať, že či je dobrý tréner alebo zlý, v dnešnej dobe je už ťažko hovoriť, pretože dnes sa to viacej zameriava. Alebo si úspešný, alebo si neúspešný. Keď si nie je úspešný, znači nevieš s tým mužstvom pracovať. Tak podľa mňa jeden tréner musí jasne vedieť, rozumieť tomu športu, to je alfa omega. Ale on musí byť aj trochu aj psychológ, aj pedagóg. On musí, totiž pracuje jedno mužstvo, je povedzme 15 hráčov a z tých 15 hráčov musíte typy, on ich musí poznať, musí vedieť, že čo ten je schopný, čo ten od toho, čo môže vyžadovať, v ktorej situácii ho môže nasediť. To je zložitý proces, ale s tými ľuďmi musí vedieť komunikovať. No a keď máš takých rebelov, ja nehovorím o sebe, ja som nebol. Mohol pán Kebnár povedať, či ste boli. Ja som myslím, že som nebol taký, že by som, ja som nerebel. Ja som akceptoval trénerov, ja som to skrátka bral tak, ako to ide. Som mal svoje nápady, ktoré som aj aplikoval do tej hry. Jasne, žiadny tréner mi to nikdy nezakázal, lebo mi povedal, že ne, tak toto nebudeš robiť. Robil som si fakticky, čo som chcel, ale šiel som podľa konceptu trénerov, ktorí hoci kde to bolo, som si vyhral. Aktívny športovec tiež to má podobné ako baletka, že skončí v istom momente. Väčšinou sa stane trénerom, ako ty, alebo je pri tom športe, v tom lepšom prípade. A potom je taká fáza toho športovca, že kam venuje tú energiu ešte, ktorú má. No to tréneri zostávajú možno tréneri až do konca života niektorí, lebo ich to baví a možno dačo inšie nechcú robiť, ale ja som robil trénera fakticky 8 rokov. Som trénoval mládež najprv v Berne a tú elitnú juniorskú kategóriu a potom som prebral mužov. Som trénoval 2 družstva, ktoré práve som dostal také, čo vypadli, úplne ruiny z mužstva, ja som musel poskladať a dostať to. Všade som im povedal, to je cyklus, ktorý trvá 3 roky. Nové mužstvo poskladať a dať mu nejakú fazónu, aby sa dostali. Obidva razy sa mi to podarilo, že som to prvé družstvo dokonca tak spravil, že ten tretí rok neprehrali ani jeden zápas. A potom prišli, jak sme postupili, tak prišli za mnou a mi povedali, že Juraj, že je nám ľúto, ale vieš, ty nevieš dobre po nemecky, ten nerozumia, musíš odísť. A už to dali to Švajčarovi, jasné, a už to neplačem nad tým. Kde ty teraz venuješ tú energiu, ktorá v tebe ešte stále je? Ja som sa venoval väčšinou celý ten čas, čo som tam môjmu synovi, pretože môj syn začal robiť šport takisto, ale bohužiaľ, môžem povedať, že nechcel hrať hádzanú. Ja som ho vodil do tých hál, som mu dal z loptu, aby sa naháňal. Nemu sa to páčilo na chvíľku, ale toto nič. Jeden kamarát môj mu dal k 4. narodeninám, dostal do daru rukavice a hokejovú helmu. A bolo rozhodnuté. Odtedy ju nedal dole. Vyrastal v Berne, chlapec, do 15 rokov hral hokej, dokonca v 15 rokoch sa dostal do reprezentácie Slovenska a hral za slovenský výber do 16 rokov. Potom tam vznikla taká situácia, že Slováci ho chceli akože nech ide ku nám za nás hrať, lenže to by musel prísť na 2 roky na Slovensko. Tam je ten medzinárodná klauzula, taká je v tých reglementoch, že pokiaľ nehrá, môže byť aj 3 pasy, aj Američan, môže byť aj Francúz, aj čo ja viem čo. Keď si nehral v tej ktorej krajine 2 roky, nemôže za národné družstvo hrať. No a tam sa to udeluje do 18 rokov na majstrova sveta. No a on hral na 18-ročný majstrova sveta za Švajčiarsko a tam už to bolo definitívne rozhodnuté a už tak je Švajčiar, no, hraje za švajčiarskou reprezentáciu. No výborne, takže štafeta je u konca, zase na začiatku, že si zase podal tú štafetu a pokračuje tvoj syn v tejto športovej kariére. A keď prídeš do Trnavy, ešte sú nejakí diváci, ktorí boli na tých zápasoch a že Šime, nie? Hej. Zházené, samozrejme. Aj tu v hľadisku sú, ľudia ma to absolútne prekvapilo. Ľudia sú starší ako ja, oveľa sú starší a to ma normálne skôr dorazilo, keď som počul, ako oni poznajú mňa, môjho strýka, celú rodinu moju, to je úžasné dačo, že to meno, ako sa prekryje, pretože môj strýk bol takisto basketbalista a tu sú ľudia, ktorí ho poznali. Ale tu jasne tých ľudí, čo
hrávali hádzanú, alebo tí, čo nehrali, že ma poznajú, je ešte spústa. Juraj, ďakujeme ti za rozhovor a tvojmu synovi držíme palce. Ďalších úspechov. Ďakujem. Juraj Šimek.